Termoplasty najčastejšie sa používajú pri výrobe armorov. Vlastne samotná výroba kostolov, teda určí sa na základe toho, čo to idem vyrábať, takže látka, keď je to nejaký klasický šitý cosplay a keď sú to vlastne armory, takže sa nebudeme pohybovať v rovni látok. Čiže prejdem rovno k tým armorom. Sú ako keby také dva typy, by som povedala. Jeden je, ktorý sa taký geometrický, bývajú to také tie brnenia typu Master Chief, a druhé sú také ornamentálne, ktoré robí napríklad Veronika Tunegma alebo veľmi známa kosplayerka Kamui, zvykne robiť takéto práve typy brnení. To sú tie brnenia z Wolfka Luka podobne. Ten prvý typ, tie geometrickejšie, zvyčajne sa robia z pepakuri. To je vlastne taký program, kde vám vlastne rozmodeluje na ako keby papierovú skladačku danú postavičku, alebo teda daný ten armor. A vlastne vy ho poskladáte ako klasické bývajú v časopisoch skladačky detské, kde si to máte zlepiť, tam si to zlepíte a ide vám to do výsledného tvaru. Napríklad Iron Man sa takto zvykne robiť a podobne.
To sú dve možnosti, buď sa ten papierový model laminátuje, aby bol pevnejší, samozrejme nie každý si na takéto chemické látky a podobne netrúfa robiť, alebo na balkóne asi ťažko to niekto bude robiť. Tak v tom prípade mnoho prosklárov to vyrába rovno z peny. Nie je to možno také pevné alebo na dotyk, ale dá sa to vlastne tak okolo mať duvilaxom, že to spevní tú penu. Že materiály, najčastejšie používaná je dekoračná pena. Dekoračná pena to je niečo podobné karimatky. Inak ak máte nejaké otázky alebo niečo nie jasné, tak sa prihláste, ktoré odpoviem hneď. Je to vlastne podobná karimatka, u nás je dobre dostupná v rôznych hrúbkach. Už sa dá kúpiť cez internet z Čech aj na metráž. Vychádza to lacnejšie a je to lepšie, keď chcete nejaké väčšie kusy z toho vyrábať. Vorbla je teraz tak najviac v kurze, je to dosť drahý termoplast, nejaký okolo 60 eur stojí taký XL plat, to je veľké asi ako formát A1. Ako sa s ním pracuje? Vyzerá to asi ako taký hrubší výkres. Má takú hladkejšiu časť a takú drsnejšiu a vlastne keď sa to nahreje a priloží k sebe, tak sa to zlepí. Dá sa využiť do absolútnych zvyškov. Strihance a zvyšky, čo zostanú, sa dajú vlastne teplovzdušnou pištolou rozstaviť a robiť s nich drobné ornamenty. Podobné, alebo z tej edície tiež Vorbla Dekoart, to sú vlastne guličky, z ktorých sa dajú modelovať nejaké zložitejšie detaily. Wonderflex, to bol materiál dosť podobný Vorbla, je tam rozdiel, myslím, že v teplote, pri ktorej to reaguje, alebo pri ktorej sa to dá ohýbať. Cobracast, to je niečo ako keby taký obvez, ktorým si robíte fóliu alebo odliatok danej veci. A niektorí cosplayeri nahradujú tieto materiály linoleum, s tým sa však nestretávam veľmi častejšie. Dekoračná pena sa veľmi často nahradza karimatkou, hlavne pri takých väčších a hrubších armoroch, napríklad typu Iron Man a podobne. Keď je to niečo vlastne také dekoratívnejšie alebo menšie, tak používa sa stačí tá tenká dekoračná pena a na rok stojí viackrát. Kartón, nehodí sa však na všetko a osobne radšej odporúčam lepenku. Keď používate nejaké, máte nejaké rovné pláty, potrebujete to mať pevné a nechcete mať veľa peňazí, tak lepenka je celkom dobrá voľba. Fľaše. Na fľaše odporúčam ohýbať na nasklenených tú vorblu a podobne, keď nemáte potrebujete nejaký guláči tvar, aby to malo oválne a neviete na čom to modelovať, tak odporúčam tie fľaše. Ale dokonca sú niektorí cosplayeri, že aj z plastové fľaše vedeli využiť pri tvorbe armoru, ale s tým sa veľakrát nestretla skoro vôbec. To je vlastne ukážka tej dekoračnej peny. A toto je vlastne, čo sa z toho dá vyrobiť. To je jeden z mojich projektov, nedokončených, súčasných. Ale to čierne, čo tam vidíte na boku, tak to je obyčajná farba na spoj, tam preto, aby sa vlastne dosiahol ten 3D efekt, aby tam tie ornamenty boli lepšie. Tie modré guličky, to sú plastové guličky, ktoré sú znútra nafarbené akrylom, čiže zvonka sú stále také hladké a dosiahla som, aby tam bola tá farba. A samozrejme super vec je papierová lepiaca páska, čo nechcete zafarbiť, priamo prekryjete a potom to zlepíte. To je vlastne tiež ukážka tej dekoračnej peny, tiež sa vlastne dá robiť armor z toho. Buď sa to obalí papierom, lepšie odporúčam radšej pretrieť to dubilaxom, bude to pevnejšie a potom nasprejovať sprejom. Starší cosplayer, kedy si sa zvykla dekoračná pena dávať ako do Wonderflexu, teraz tá vorbla je tak pevná, že niekedy vlastne netreba to spevňovať tou penou. Lebo keď stavíte tú vorblu, tak ono sa vám to sporáva asi ako pizzové cesto. Keď máte nejaký veľký kus, tak sa vám to začne tak preliečať. A keď chcete nejak ohnúť nejaký väčší kus a chcete, aby to tam bolo pekné, hladké a rovné, tak ešte to musíte potom spevniť niečím a dať potom nejakú vrstu, aby sa vám to tak nelepkalo. To je vlastne ukážka vlastne vorbly a tých guličiek. Z tých guličiek robené sú tie väčšie detaily, napríklad tá lepka. Toto je to, že ako sa dá do absolútnych, tie absolútne zvyšky absolútne minúť. To je vlastne tiež obalovanie tej dekoračnej peny toho vorblu. Super pri armoroch je oblepiť sa fóliou,
nech to znie akokoľvek, nie potravinárskou fóliou, lepiacou páskou, na to si priamo nakreslíte, keď je to armor nejaký taký úplne tesne na telo, ten vzor, aký tam má byť, vystrihnete to a máte presne, presne úplne na mieru danú maketu hotovú. Napríklad takto som robila armor na nohu. Tiež, ako sa, ako upnúť tie armory, tak najlepšie, tu je vlastne tá ukážka, že je to potom ešte spevnené to peno, aby sa to nepriliačalo. Spraviť si tam takéto puntíky, po podstupenu tam dať, prilapiť a môžete to dať už pripevniť stužko alebo suchým zipsom a bude vám to ten armor na vás držať vám na ruky pekne. Poliuretánovaná expanzná pena alebo montážna pena, je dosť obľúbený materiál. Výhodou toho je, že je ľahká, čiže keď máte nejakú veľkú zbraň a nechcete, aby proste ste ju vôbec neutiali a ťahali za sebou ako chlapi Final Fantasy, tak stiahnete práve po tej pene. Máte napríklad lepenku alebo nejaký kartón, na túto nastriekate. Ona je strašne sa rozvrští, ona je asi trikrát väčšia, keď vlastne dopučí. Na ňu potom, keď už vyrežete si tvár, aký chcete, dáte papier alebo zakaširujete to, alebo prípadne môžete to spevniť vrbou, vybrúsiť brusným papierom a pretrieť duvilaxom a už je to vlastne pripravené na farbenie. Maľovanie, tak čo sa týka maľovania, tá základná duvilaxová vrstva aj pri vorble, aj pri dekoračnej pene, kvôli tomu, aby vám materiál nevsakoval tú farbu, aby tá farba tam bola pekná, aby vlastne uhladil ten materiál, aby to bolo peknejšie, hladšie, rovnejšie. Pri nejakých tých tmavších veciach použiť nejakú podkladovú farbu, teda mať tam tú podkladovú farbu a až tu následne tieňovať. Hodné a veľmi dobré sú akrylové farby, lebo nie sú ďalej vodou viediteľné po uskrutí. Gemy, napríklad aj živice a podobne sú dobre na odlievanie rôznych kamienkov a podobných vecí. Zvyknú to používať hlavne pri bižutérii, kde si odlievajú kamienky. A pri cosplay je to úplne super namiešať si vlastne, najťažšie zháňať nejaký presne námier. Plastové guličky, ako som spomínala, tak to tu vyzerá, keď sa to nafarbí znútra akrylom a zvonku je to potom také lesklé a hladké. Nejaké otázky? Čo presne je ten duvilax? Transparentné lepidlo. Odporúčam, v Malmaxe tam vychádza najľahšie, že tam kilo vychádza len nejak 2,50 alebo do toho hejlu. Niektorí používajú lepidlo na drevo, ale povedal by som, že výsledok je ten istý. Mi to potom lacnejšie takto. Nejakú videokážku vám tiež dám. Bolo lepšie rád vidieť. Also, heute geht zum Workshop und Frank Marschi und zwar haben wir ganz viele Sachen wie uns fahren, brauchen wir dann mal nur offenbar und wir brauchen da ein bisschen Stabilisierung, deswegen habe ich ein bisschen Pappe vorbereitet, das ist die Form dafür, die kleben wir hier dann drauf. So, und nun nehmt ihr ein bisschen Bauschaum, ich nehme dafür den Montageschaum von Lugado. Schüttelt das Ganze gut durch und dann sprüht ihr. Mit ein bisschen Wasser könnt ihr das Ganze noch beschleunigen. So, und dann trocknen lassen. So, wenn das Ganze einigermaßen hart ist, wenn ihr es also anfassen könnt, dreht ihr es um. Dann warten wir, das dauert etwa 5 bis 7 Stunden, so, wenn euer Messer sauber rauskommt, könnt ihr jetzt die Ränder wieder armen. Ihr schneidet rein, bis ihr auf einen Widerstand stoßt und diesen könnt ihr dann abwehren. Vtipné, že ako to bolo na začiatku veľké, ale nakoniec také maličké, čo tam potrebuje.
Potom odporúčam, keď sa robí s tou penou, ona je strašne lepkavá, to počkajte, kým to napúči poriadne, alebo nechajte to aspoň deň odstať, lebo sa vám môže stať, že to vyrežete a ešte vám to ďalej bude púčať a budete musieť vyrezávať to znova. Moja kamarátka, neviem akým spôsobom sa jej to podarilo, ale jej tá montážna pena napúčala na príľbe ešte pol roka po cosplay. A ona je asi jediná na svete. A spravila jej to dokonca dvakrát. A tiež už to nedáte s teplakou nikdy v živote dole. Čiže pripraviť sa pekne pracovne obec. A nerobiť s tým noci, lebo je to dosť zlučné. Ďalšiu vorblu. Úplne stačí, keď je tá vorbla len tak zahnutá na tom okraju. Ušetrite. A strašne veľa, on dosť veľa peniazy sa na to minie, keď vyrábate nejaký armor. To je zbytočné plytvanie tak trošku. To už má farbenie. Myslenie to vyzeralo takto. Otázky nejaké? Áno? Môžem sa? Mňa by zaujímalo tá montážka? Či akože ty zatúbniš, ako veľmi ťažká je? Ako veľmi zmekší nárad. Takto. Je to dosť pevné, keď sa to hlavne nakašľuje tým papierom a dá sa niekoľko tých vrstiev duvilaxu, čiže niečo to vydrží, ale na nejaké údery a takto sa dane rozhodne nie. Ale čo sa týka nejakej odolnosti, že keď to padne na zem alebo nejak si to človek nechťať pritlačí alebo čo, tak to vydrží dosť. Tam akože s tým nie je problém. No, tak to je hneď ukážka. Ešte niekde som videla, tuším, ruku. Čo robíte vlastne, že ste vykostali, keď si použite? No, je to plná skriňa, ale ako používam na viacerých konoch, napríklad, keď komik som odvyknem na anime show, tak už v piatok nejaký starší cosplay si dám a v sobotu, nedeľu idem ten aktuálny, čo mám vyrobený. Áno? Chcem sa spýtať, máš v prednáške zahrnuté aj krídla, alebo... Krídla nemám zahrnuté, ale môžem povedať, ale aké konkrétne krídla, lebo to mi dosť rozdiel. Podľa toho, ako sa pýtaš, aké? Tak, keď chceš nejaké zložité skladacie, aj také sa dajú, tak na tie konkrétny tutoriál nemám, ale viem ti nájsť nejak dodatočne. Potom, keď sú to nejaké maličké krídla, tak stačí spraviť dvočenú konštrukciu a pripevniť o chrbát takým tým ruksakom, alebo by som to nazvala, že proste len na dve popruhy. Keď je to niečo ťažšie, tak potrebuješ tam vzadu niečo spevnené, čiže tie popruhy na nejakom dreve a na tom tú ďalšiu konštrukciu. Napríklad nemám tu obrazok, ale bol taký veľký cosplay doktora Octopusa, ktorý vlastne mal ako keby drievko, tam mal tie popruhy a tie jednotlivé chápadlá boli PVC dubky. Tie jednotlivé chápadlá boli PVC trubky, čiže dal na to práve tú evafoam, alebo teda dekoračnú penu. A mal to tým pádom, nemal to až také ťažké. Bol schopný ten počet tých chápadiel uniesť. Nejaké ďalšie? Dobre, tak
chcete teraz parochne alebo make-up? Ten make-up to sú, to nie je klasické ličenie, aké zvykne bývať, ale nám na mysli skôr jazvy a takéto veci. Ale parochne. Tak parochne ruky hore. A make-up ruky hore. Tak začnete make-upom. Tak stíneme asi obe. Vyzerá to som mne zatiaľ. Čiže také základné alebo najčastejšie, že ako si nafarbiť obočie, tak je viacero spôsobov. Niekedy stačí obyčajná ceruska na oči rôznych farieb. Napríklad v sivé obočie, keď chce niekto na Quicksilver cosplay, tak stačí biela ceruska. Ale keď máte tmavé obočie, tak vlastne potom to pôsobí tým sivým dojmom. Keď už sú to nejaké také výraznejšie, kriklavejšie farby, tak sa zvykne robiť, že buď niekto si tam dá nejakú transparentnejšiu farbu a na to ďalej, alebo najčastejší spôsob je, že dá sa lepidlo, tyčinkové obyčajné lepidlo na papier na obočie. Tam, kde vlastne už nie sú chlopky, tak dáte to dole, obličíte to lepidlo. A keď máte nejaké hustejšie obočie alebo tmavšie, tak nájdete tam viacej tých vrstiev toho lepidla, na ten nanesiete make-up a následne, alebo niekedy ani netreba ani ten, to záleží od typu obočia, očné tenie práškové. A potom už len zafixovať nejakým fixátorom, keď ste treba znakonia, nemáte fakt nič po ruke, iba lak na vlasy, tak aj lak na vlasy vám dobre zafixuje make-up, ale nie je to zdravé na pleť. Je to proste taký ten fakt hardcore nevyhnutný ako viete mať pocit, že máte kamennú tvár a že nepohnete ani vrázkom, ani svalom, ani ničím. Už som si prešla aj tým. Farby by som rozdelila farby na telo, keď sa jedná o nejaký celotelový make-up, keď cosplay niekto od Trileka alebo nejakú inú rasu. Tak na vodoriediteľné a vodoriediteľné. Kryolá farby, to je vlastne profesionálny divadelný make-up, má také stále intenzívne farby a nie je vhodný, práve táto farba nie je vhodná na každý deň oličenie. Ono je to určené práve do tých divadel, čiže ono to vyzerá prirodzene pod tým svetlom reflektorov. Nie je teda ako bežný make-up a dostupní sú vo verziách aquacolor a supracolor. Čiže to ten aquacolor, tak to sú vlastne farby na báze glycerínu, no dá sa aplikovať aj sprejom, čiže ako airbrush, sú odolné voči oteru, ale nie sú odolné voči vode alebo potu. Čiže vtedy sa zvyknú zotierať, ale pokiaľ cosplayete nejakú postavu, má treba z nejakú máte nejakú bielú látku a bojíte sa, že to pôjde ťažko vyprať, tak radšej použite aquacolor. Dostupne je stupňovateľne, klasické, pleťové, metalické UV, je vhodné aj na tienie, linky a podobne. Supracolor je trvácnejšie, takto viac krie, ale nie je vodolný oči oteru. Čiže keď si nanesiete ten make-up a dotknete sa si tváre alebo poškrabete nos, keď máte tú supracolor, tak vám tam tá farba zostane. Ale keď si poškrabete nos pri supracolore si to zmažete. Dá sa to zafixovať aj pudrom alebo tými fixátormi, ale čo veci sa supracolor dáva, ťažšie sa zmýva. Čiže keď chcete byť nejak rýchlo zmýti na nejakú larpe a podobne, tak lepšie je ten aquacolor. Ale vlastne je tam už potrebné sú tie odličovacie rôzne prípravky. Čo sa týka farby, platí to isté ako pri aquacolore. To je vlastne nejaké ukážky toho tiež. Špongie. To prvé, to je latexová hubka, špongia, tá je ideálna hlavne na nanašanie toho aquacoloru, aby to bolo rovnomerne na tvári, bez nejakých hrabolčekov a veľké plochy.
A sú teda nevhodné na rôzne krémové make-upy. Keď chceme na prechody rôznych farebných odtieňov, sú rôzne tie porovité, tie stredné špongie. A pokiaľ chcete vyrobiť nejaké strnisko, tak bodkované špongie, tá čierna na obrázku, tak tá je na to najideálnejšie spraviť taký ten efekt. Dajú sa farby dokonca aj zuby. Sú dostupné laky na zuby v žltej, černej a hnedej farbe. Odstraním sa so škrapkávaním a používa sa to na cosplay typu Darth Maul a podobne. Collodion. Collodion je prípravok vlastne, ktorý nanesiete, je to taký ako keby lak a urobí vám to také jazvičky dočasné. To ako keby on vysušuje strašne pokožku. Myslím, že mám aj video. Si vlastne nanesú už to collodion. To vlastne vyzerá to ako presvitný lak na nechty v podstate. A neodporúčam to do okolia očí alebo pre ľudí s citlivejšou pleťou. Používam aj iné prípravky na nejaké výstupky a podobne je vhodný látex. V prípade napríklad, keď chcete vyrábať nejaké elfie uši a podobne, buď si môžete kúpiť latexové uši, ak ste fakt šikovní a fakt naozaj veľmi sa vám chce, tak dá sa odliať si. Alebo dá sa tiež vyrobiť tieto uši aj z dekoračnej pery a potom následne prilepiť. Farby, ktoré použijem na tvare, tak to sú tie krycejšie, tie sprakované. Ešte z toho aquacoloru vám ukážem ukážku. This look is full of sparkles and colors and what happened to the lights? Oh yeah, it glows on a black light. So if you want to know how to create this look, just watch the tutorial and I'll show you how. So I hope you enjoy. Ale nepoužívala len suprakova, používala viac tých farieb, ale práve konkrétne to svetelkujúce, tak to boli práve tie kryolá farby. Tie kvicejšie, neakvakova, tie sú tmy. Alebo keď si zakúpite nejaké, alebo pochybujem, že niekto by si ich ako vyrábal, ako majú sa nejakí ľudia, ktorí si potom robia odliadky, ale to je zdlhavý proces, veľmi náročný, aj finančne, aj časovo. Potom pripevňovanie protéz, alebo takýchto rôznych alpých uši a podobne, pripevňuje sa to maskerským lapidlom, Mastix, sú rôzne druhy, ten žltý, tak tým sa pripevňujú také veci, potrebujem, aby pevne držali napríklad uši, alebo keď cosplayujete hobita, tak aj chopy na nohách, tým môžete pripevniť. Spárochne samozrejme sa dá zrecyklovať takto pri hobitoch. A to sú
svetlejšie, tak to je vlastne lepidlo určené na fúzy. Sú aj odstraňovače mastixu, ale ten proces odlepovania tých uší je vždy bolestivý. Tekutý latex. To prvé vlastne má vyrobenú z papiera alebo z hocičoho tú základnú mechanickú časť. A vlastne dookola už popridával tekutý latex, takže to vyzerá, ako keby došlo tak. Dá sa použiť napríklad aj na mystik, na také drobnejšie veci. Dostávame sa k tým parochňám. Tak parochne, ja vlastne celú prednášku tak hovorím, snažím sa od absolútneho začiatku, od lajka až po takého pokročilejšieho cosplayera. Kde kupovať parochne? No najčastejšie ich kupujeme na eBay. Najlepšie sú lacnejšie, väčšinou sú tam kanekalové parochne, kanekalon. Výhoda toho kanekalonu, než klasické parochne odčiniana, je v tom, že dá sa parochne ďalej upravovať, dá sa umývať, dá sa kulmovať, že ako pravý vlas. A tie parochne nebývajú drahé, vyjdú lacnejšie než tu tak nejaké obyčajné syntetické, ktoré nemôžete upravovať, alebo sú háklivé a háklivé na teplo. Dajú sa aj tie upravovať, aj klasická obyčajná parochňa, ktorú kúpite treba v nejakom karnevalovom obchode, ale tam musíte rátať s tým, že keď ju kulmujete, tak musíte pri nižších teplotách a musíte si to ustraviť. Takže tam môžete fakt vážne spáliť, alebo je ľahšie ju spáliť, než práve tú druhú, tú kadekalonovú. Na porovnanie s nejakými tými obyčajnými lacnými parochňami u nás sú hustejšie, menej sa u nás lesknú. Tá vnútorná strana, sú tam také gumičky, čiže aj lepšie to drží na hlave. Tak to vyzerá. Veľa cosplayerov robí tú chybu, že oni si tie háčiky tieto dávajú takto do seba, lebo si nevšimli, že tie puntíky sú práve na nastavenie tej veľkosti tej hlavy, že do nich sa to má zapadávať. Niektorí cosplayeri, ktorí sa... Najlepšie, keď si cosplayer pripevní parochňu vlásenkami. Potom už keď má treba z cosplay divadlo, alebo robí nejaké náročnejšie pohyby, nemusí sa stále bať, že mu tá parochňa spadne, tam tá bude držať ako prišitá vlásenkami. Niektorí cosplayeri sú dokonca takí, že si už priamo všijú do parochne takéto hrebienky. A hlavne to robia cosplayeri, ktorí potrebujú taký ten look, ako má napríklad Legolas, že má tie vlasy tak začesané dozadu. Vtedy sa to zvykne často používať. Na parochne inak môžete použiť absolútne všetko. Gely, tuži, dlaláky, dokonca aj lepidlo. Toto je vlastne tá klasická parochňa. Tam trebalo dávať pozor na teplotu. Máme aj nejaké videjko. Sú rôzne spôsoby, ako dosiahnuť z rovnej parochne, aby bola kučeravá alebo hlodita. Hello, Big Silas, and welcome to our hot water curling tutorial. All art of weights are made with hyperlorn fiber, which is up to 420 degrees heat resistant. That means it can handle curling irons, flat irons, hair dryers, and you can even boil them. Though heat resistant fiber is still styled the same way as human hair does. Once the fiber has heated up, it needs to cool down before a curl or crimp will hold its shape. We already demonstrated in one video tutorial how you can use heat from regular hair styling tools to curl our wigs. This video will be demonstrating how you can also do this with boiling water. Here I've made a couple 3-piece braids in different sizes. To make one of these, you just split a section into 3 pieces and have each side take turns going to the center. Tie the bottom with a hair tie or rolling band. I'm also going to be trying out some hair rollers. Rather than using the foam kind, I'm using a plastic roller that is hollow so I don't have foam possibly soaking up the water like a sponge. This kind comes with a duckbill clip. I just roll the hair up and use the clip to secure it to the wig's lace.
divide a section into two pieces. Then you twist both sides in the same direction before twisting them around each other in the opposite direction. So if you turn them clockwise, you must wrap them around each other counterclockwise. I also threw in a couple large hair rollers. Since they're kind of big, I'm using additional bobby pins to help secure the hair. To prepare my workspace, I've got a large pot of water that I have brought to a boil. Right next to it, I've got a large bowl of ice water, and then next to that, I have a towel. I'm not dunking my entire wig in, just the braids and the rollers, so I'll be holding the wig by the bangs. If you plan to dunk the entire thing, be sure to use some tongs so you don't burn yourself. Alright, so I'll first dunk it into the boiling water, making sure everything I've braided or rolled up is getting wet. Hold it up and let it drip a little bit before transferring it over to your bowl of ice water. Hold it up and let it drip a bit again before putting it on your towel. From here you can pat it dry or use a hairdryer to speed up the process. After letting my wig just drip dry for a few hours, I took the curls out. This is the result from the larger hair rollers. They didn't really do a whole lot, but they would be good if you just want some larger waves. The small rollers worked out really nicely. These are the rope braids after they've been brushed out. The left side was a smaller braid while the right side was a larger one. And these are the regular braids after they've been brushed out. The left side was the larger braid while the right side was the smaller one. Both regular braids and rope braids yielded similar results. And that concludes some different methods for curling using boiling water. Thanks for watching! Ďalšie vlastne viac farebné prarochne, tak to ani nepotrebujem ukážku, tu mám momentálne na sebe. To je vlastne zošijete dve parochne. Rozdiel, keď zošívate, keď tá parochňa má byť, že z jednej strany takto, jedna polovica taká, druhá polovica taká, alebo keď je to len takto na vrchu nejakej inej farby. Mám tiež videjko. Keď už to nestrihne, tak môžeme vlastne tie dve zošiť obyčajným tým obšívacím stehom. Vlastne výsledok vyzerá takto nejak, pri tých kratších pároch. Trošku iný postup, ale rôzne typy šitia sa dajú použiť, keď tam má byť cestička. A to je, že buď sa to zošie takto na seba, akože vedľa seba, keď len položí, alebo že si to prevráti zvnútra do opačnej strany. Že buď tam bude mať tú cestičku takú väčšiu, alebo bude tá cestička taká preliačená. A to je vlastne porovnanie tých dvoch spôsobov. Konstrukcie, tak na to mám obrázok, taký väčší. Cosplayerka na tom obrázku je Roykodemon. Odporúčam im fakt veľmi dobré veci a aj parochňové práce. Zvykne robiť tutoriály ako napríklad. No, toto nie je konkrétne.
presne ten, ale išlo pár rokov na Injil cosplay. Keď sú to nejaké také väčšie parochnie, ktoré majú nejaké divokejšie účesy a husté účesy, tak zvyčajne sa zvykne kúpiť dvakrát tá istá parochňa a zvyšok použiť na zahustenie. Čiže pomedzi tú sieťku, pomedzi tie jednotlivé tresy, čo sú tam našité, sa našijú trebárs ešte ďalšie. Alebo že sa tam pridá ešte medzi to napríklad tunak vytvárala špice, tak vytvorila si dekoračné peny. A ona tu začala lepiť lom práve, lepiť tie jednotlivé vlasy. No a výsledok vyzeral takto. No tak bola použitá dvojtená konštrukcia, tiež použila dve parochne, no a nejaký ten základ. Aby tá hlava nebola ťažká, tak použila nejakú takú penu, aby ju to ešte aj netlačilo na hlavu a aby tam mal vlastne nejaké to ťažisko, aby tá parochňa nepadala. Ten dôd, ja ho nakašírovala obyčajne papier, čiže papier a lepidlo, zafarbila to farbou podobnej tej farby tej parochni a už ona to ďalej postupovala lepením tých vlasov. No a výsledok. Tiež rôzne fólie a pásiky, také pevnejšie, sa dajú využiť práve na takéto veľké kučery. Tak toto vzniklo. Vlastne drôtik, na ňom fólie a okolo toho vlasy. Tiež takto sa dajú vyrobiť rôzne drdole. Som rozmýšľala, ako sa to povie. Výhodou je, že napríklad môžete spraviť k parochni odnímateľný drdol. Že ho viete použiť viacerým parochňam a podobne. A zvykne sa to, myslím, že také tie odnímateľné copiky používajú hlavne pri Hatsune Miku cosplay. Že vlastne tie dva veľké copy sú vlastne štipčeky s ďalšími vlasmi. Podstatné detaily. Tu vlastne, čo spravila cosplayka, ja som zvyknutá, no toto vám nepribliží ten obrazok, ale neviem, či to dobre vidíte, ale ona sa snažila spraviť o ten efekt vyrastania vlasov. Hello, Wake Stylists, and welcome to our glued hairline tutorial. This is an alternative way to get a shaped hairline without having to ventilate a lace front. For this wig, I'm just adding excess fiber to spare, then you can get a pack of wefts and cut the hair from that. Toto vlastne nalakovala tú parochňu pomocou nátačok a podobne, aby bola tak vysoká. Tunak si prišla a nadlepila dopredu dekoračnú penu. A na to vlastne už lepila jednotlivé tie trsy vlasov. Then take your thumb and index finger and press it into the hair line before you place it. Don't worry about the bottom lining up with your fabric shape yet. You can fix this later. Na konci by to len tak to uhladila a potom šlo to rozstrihávala, aby to bolo prirozenejšie. Odporúčam Ardavix, robím veľmi často tutoriály, patrí spod nich aj tá cosplayka Jessie, ktorú som vám ukazovala. Nájdete sa veľmi často od nich tutoriály aj na DeviantArt, ale aj priamo na ich stránke. Sú ich tutoriály. Toto je vlastne parochňa tiež, ktorá bola zhotovená z dvoch parochní, aby bola hustejšia. Tunak neboli na tie špice používaná žiadna dekoračná pena ani nič. Sú to vlastne použité, sú tam len tie parochňa, len tie vlasy a laky na vlasy a podobne. Nie je tam pridaná žiadna konštrukcia navyše. Starostlivosť o parochňu. Parochňu pokojne sa dá vždy ešte zachrániť, hlavne keď napríklad máte nejakú zaozvanú parochňu a podobne. Stačí ju trošku prečesať, zbaviť tých najväčších uzlov, ponoriť do vlažnej vody a pridať tam jednu odmerku a vyváže. Keď budete ponárať ju, tak ideálne do vane a
takým štýlom, že nie, že hodím to tam, ale tak smere to tak máčať, aby sa to nezauzlilo, čiže vždycky to tak poťahovať. Tiež rovnakým spôsobom tú parukňu. Keď vlastne vy tam ešte máte, tak vybrať tie uzlíky, najväčšie preč, opláchnuť ju od tej avivážoj, pomaličky opatrenie vyťahnuť, položiť na uterák a nechať ju sušiť postupne. A už popri tom sušení môžete začať rozčesávať. A ošetriť ju môžete už len nejakým balzamom. A nie je to potrebné. Je vlastne taký základ, ako zachrániť parochnú. Budkovanie. Prejdem už tak trošku rýchlejšie, ale to už sú také zložitejšie veci. Niektorí poskvári ten efekt vyrastania vlasov chcú úplne presný, tak preto si tie vlasy doslova nadšijú tam. Z toho vlastne sú takéto ihličky, zoberú sa vždy jeden vlas, vždycky do tej jednej dieročky a takýmto spôsobom sa spraví uzlík. Je to veľmi zdehavý proces, robí sa to vlások po vlasku, ale tie parochne sú veľmi kvalitné, realistické a drahé. Alebo stačí, prípadne keď máte obyčajnú parochňu a chcete to fakt naozaj len vpredu, aby to tak vyzeralo, že to vyrastá z tej hlavy, tak urobiť si to len na tom malom kúsku a načiť. Rovnaké putkovanie sa tiež používa, pokiaľ si potrebujete na vyrobiť špecifické bokom brady alebo bradu a podobne na fúziky na poskvali. We're going to wrap your head, Mr. Keeley, and we're going to take a little tracing up. Will you stick some fingers right there? So the very first step when I go on the way is I meet with the principal who's playing whatever part we're working with, and to be placed there, see exactly what their hairline looks when they're not working. That's you. And I lay down what's called foundation lace, or wig lace, or aqua lace, depending on who you ask. That to the base wig, so that it's a very fine lace, so you don't see it on stage or photos, and it looks very natural. And I ventilate the hair 1, 2, 3 times the wig. Now you can't do a fully hand tied wig, but for this piece, we're actually just doing a front forehand. tracing that I made to guide me. Samozrejme, tie parochne, ktoré som spomínala, tie kanakalonové, alebo táto, čo mám na sebe, nie sú robené týmto štýlom. To sú zošité trsy do pásikov a pásiky prišívané dookola na sieťku. Tiež vlastne cosplay by si tiež môžu vyrobiť alebo zo zvyšnej parochne, alebo nejakú parochnu, ktorú už rozstrihal, tak tie zvyšné vlasy vie využiť nejakým takýmto spôsobom, keď potrebuje si niekde spraviť, treba len našiť nejaké pásiky na nejaké šediny a podobne. Ešte to by bolo, myslím, že všetko. Ešte poďme, či tam predsa len, nie, to už bolo všetko. Nejaké otázky alebo niečo. Keby ste sa viacej zaujímali alebo prípadne dodatočne mali nejaké otázky alebo chceli sa spýtať niečo ohľadom cosplayu alebo vypýtať si nejakú radu a podobne, tak mám rubriku na spacernikovne o cosplay, o výrobe a podobne, čiže môžete sa mi ozvať tam alebo nájsť si tam článok, prípadne potom napísať mi aj na Facebook na Hanna Boskovičová alebo Herbu. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem.